Braskovia! Ticho! Môžete byť konečne ticho? Nepípajte stále to svoje pí, pí, pí! Počujete? Chcem spievať ako ľudia. Keď myslíš, Bráško, nech sa páči. Aspoň sa pobavíme na tvoj účet. Hip hop, hip hop, hop hop, hop hop, hip hop, hip hop, hop hop, hop hop. To čo bolo? No dobre, Bráško, máme ti teraz zatlieskať. Pipi, zatlieskať? Netáraj, Bráško. Na takýto spev sa ti môžeme akurát tak vy.